a keď tá tvoja holka je slušné dievča, tak ťa počúvne a vráti sa domov ku sporáku. Hostessing. Moja frajerka mi jednu sobotu oznámila, že zajtra musí ísť do roboty. Primárne robí účtovníčku a keďže akurát je obdobie... To je zvláštna kombinácia účtovníčka a hostessing. Ne som si istý, či som také niečo videl, ale v pohode. Dobre. Takže dobre, Fiky objavil hostessing. Čo sa bude diať ďalej? Daňových priznaní som to nejako extra neinvestigoval. Na druhý deň ráno, keď sme si písali, vysvetlo, že keď vravela, že zajtra má robotu, tak tým myslela, že ide robiť hostesku s nejakou kamoškou, ktorá ju tam zavolala, alebo že nechce ísť sama. Našťastie som sa to dozvedel pomerne skoro ráno a hneď som jej povedal, že nech odtiaľ ide preč. Moc tomu... Ježiš, našťastie, bože, zachránili ju pred istou smrťou, ty kokos. Našťastie som sa dozvedel, že ten hostessing nešla robiť. Vyjadrujem sa k tomu preto, lebo žijem vlastne v sfére, kde je to ako normálna práca hostessing, takže ma zaujíma teda, prečím sa túto slečná celkom pekná, ako prečím bola zachránená, hej, schválne. Síce nechápala, ale samozrejme to rešpektovala, pretože to je správne dievča. Ja som jej vysvetlil, že o čom je tento... Počuli ste to? Počuli ste to? Správne dievča rešpektuje, keď chlap ju vlastne odvolá z práce, do ktorej ona ako dospelý človek normálne ide. Trošku to pripomína, vieš, ako na psa, akože k nohe, vieš, tak predsa to je človek, ne? Takže našťastie to rešpektovala, lebo ona je slušné dievča. Hostessing a prečo si neželám, aby vykonávala takúto robotu. A ona mi zase vysvetľovala, že to zle čítam, že to bola úplne slušná akcia, že ku nej boli všetci slušní a že úplne zbytočne to preháňam. No a... Áno, hostessing je obvykle úplne slušná akcia, áno, presne tak, holka má absolútnu pravdu. Do pár hodín jej volala tá jej kamoška, s ktorou tam išla a vraví, že ten šéf je nejaký zvláštny, že má nevhodné komentáre a že ich po robote volá na večeru. A na druhý deň jej volala nejaká asistentka z tej firmy. Šéf nejakej firmy, ktorá robí s hosteskami a bude nejaký manosférický týpek. Divné, že Filip? Volá peknú holku na večeru? Ty kokos, tak akože neviem, no. Škoda, že sa chlapi nechovajú tak slušne ako napríklad Andrew Tate k holkám, že? Tak príjemne, rešpektujúco, že? Proste týpeku zavolá na večeru, chápeš ako? Som zvedavý, čo by robil Andrej Tate s ňou, hej? Tuto vzor po niektorých ľudí, hej. Samozrejme, Fiky s tým nemá ani spoločné, samozrejme, ten by to v živote nepodporoval, našťastie. Že napriek tomu, že tam bola moja frajerka len hodinu, tak jej pošlu celú výplatu, pretože šéfovi sa veľmi páčila. A že teda, či by nemala záujem o pracovnú ponuku jeho osobnej asistentky a že či by s ním nešla do Dubaja na víkend. Takže ako sa dalo čakať, prišlo na moje slova. Ty si vizionár, Filip si vizionár, proste, hej, ty si normálne uhádol, že manosférický chlap pozve holku na večeru a potom dokonca do Dubaja, hej. To je v podstate také pozvanie do Dubaja, to je skoro niečo už ako znásilnenie, alebo niečo také, hej. No tak čo, tak pozval holku do Dubaja, holka má povedať sama za seba, keď je dospelá, nejdem do Dubaja, díky za ponuku, ja mám frajera a akože kauza skončila. Toto čo je za kauza? Dneska som videl Sugar Danny, ako sa rozčuľuje na internete, že sa jej pokazil kávovar, ktorý čistila pred 2 týždňami, hej. Toto je podobný typ kauzy, akože niekto pozval niekoho na večeru do Dubaja. Pane Bože, aleluja. A frárka uznala, že mám pravdu a že na podobnú brigádu už nepôjde. Firma sa volá LSV AS. A predseda jej predstavenstva sa volá Jaroslav Feč. Áno, poďme ho vyhlásiť teraz týpka, hej, lebo pozval proste takto. Ja vôbec nepodporujem takýchto ľudí. Keď nejakého takého mám v okolí, tak fakt trpím. A bohužiaľ sú takí chlapi a je ich veľa, hej, manosférickí idioti. Ale je to strašne zvláštne proste z tejto strany počuť na to kritiku. Možno to došlo k nejakej obrode na tejto strane a nejakej zmene mindsetu. Boh vie, proste keď zrazu tu je kritika na manosférický typ chlapa, ktorý sa vlastne chová ako pre túto skupinu vlastne normálny chlap, hej. Ešte, že tej ženskej proste neponúkol vzťah, kde jej zakáže voliť, dajú do kuchyne v 20-ke a do 21 maximálne, aby mala 3 deti, lebo len na to je, že? No, ako, jaký Dubaj, pane Bože. Predpokladám, že je ten pán, ktorý volal moju frajerku do Dubaja. A aj keby náhodou nebol, tak nech si proste dáva pozor. Aj keby nebol, tak ho vyhlásime, hej, urobíme mu problémy, lebo však my môžeme, že? My sme tuto ako Fiky Sulík. Svojich manažerov. Neviem, čo na to povedať proste. Ľudia, nedávajte svoje frajerky a kamošky a podobne pracovať ako hostesky, lebo sa môže nájsť chlap, ktorý ich tam pozrie na večeru,
nedaj Bože do Dubaja, takže treba ich zachrániť a treba im tú prácu zakázať a keď do tej práce náhodou idú, tak ich je potreba z nej odvolať a keď tá tvoja holka je slušné dievča, tak ťa počúvne a vráti sa domov ku sporáku. Dohovoril som. Čaute.